Ahojte, vítam vás u konečne nového videa. Tentokrát to bude haul s oblečením a nie s kozmetikou, ale v ďalšom videu bude zasa kozmetika. Nie som žiadna módna guru, nevyznám sa tak v móde, mám proste svoj vyhradený taký štýl, no svoj vyhradený. Ja sa obliekam tak kade ako podľa nálady, raz sa oblečiem úplne pohodlne, voľne a niekedy zasa sa snažím tak slušnejšie kvázi. Takže ja to mám skôr tak podľa nálady, ale stále sa držím takého svojho štýlu. Vyzbierala som tak pár kúskov za cca 2 mesiace, pretože kebyže som to točila teraz po mesiaci, tak je tu iba haul z Primarku, čo je pár vecí a to bolo celkom nudné. Takže som to aspoň zhrnula takto do tých, myslím si to aspoň do tých 2 mesiacov. A nechcem, aby to zase bolo dlhé, nechcem, aby to bolo krátke, tak snáď to bude tak akurát. A poďme radšej na to, lebo už strašne veľa kecám zbytočne. Je síce leto, ale ja som moc letné kúsky nenakupovala, mám tu asi až 2 letné kúsky a z toho jedno mám na sebe aj toto obyčajné tielko z Primarku, ktoré má taký zaujímavý vzor na sebe, ako keby batikované alebo niečo také dokrčené. Ale veľmi sa mi páčilo a stál iba 5 eur, tak why not? Ďalší taký letný kúsok, tu mám takéto kraťase, sú pokrkvané, pretože som ich mala na sebe. Ale sú to teda takéto široké, roztrhané high-waisted jeansy, teda jeansové kraťasy. A stáli 25 eur, tuším, ak si správne pamätám, áno, 25 eur. A sú veľmi pohodlné, jediné čo ma tak mrzí je, že keď si sadnem tým, že sú voľné, bo to sú proste moje prvé kraťasy, ktoré sú voľné a nie sú obtiahnuté na zadku, tak je to, že sa to takto fajnovo krčí vzadu, keď si sadnem, takže som veľmi rada, že sa začali nosiť takéto voľné kraťasky, pretože nemusíte mať ani nejakú skvelú postavu, skvelý zadok, ale tieto kraťasy určite vyzerajú lepšie na postave. Takisto toto leto, tento rok sa nosia viac také oversize trička a určite to vyzerá lepšie, tie trička s takýmito voľnejšími kraťasami, keď si to zapravíte dovnútra. Posledný taký najviac letný kúsok tu má tento crop topík z Bershky, ktorý ma stál asi 10 eur alebo 12 maximálne, už si presne nepamätám. Jediná nevýhoda je, že keď máte trošku špečíky tuto na bokoch, tak keď si dáte tú gumičku, keďže tam máte tú medzeru a je to guma, tak vám tie špečíky trošku zvýrazňuje. Ale inak je to veľmi pekné a z Primarku tu mám jedno tričko, pri ktorom sa mi úplne rozbuchalo srdce a ja som ho v momente hneď brala. A je to práve takéto Wonder Woman tričko, ja proste milujem Wonder Woman a akože biele tričko s týmto jej logom jak vyrobené pre mňa, rovného strihu, takže je trošku také oversize, čo sa mne veľmi páči, nemám rada už tie ženské trička, chápame sa. Stálo 8 eur, sú tam aj samozrejme lacnejšie trička, ale proste je to Wonder Woman. Druhé tričko tu mám od priateľa, keďže je to jeho merch a je to takéto maskáčové tričko s jeho logom tuto vpredu, s nočnou morou, ktoré nie je na tejto farbe až tak dobre vidieť, ale je to proste tam. A vzadu je nápis Nočná mora a 6.6. Je to pánske XS-ko, je mi to také tiež oversize, ja mám proste také trička rada ich nosím. A úplne som si ho obľúbila, aj kvalitou je úplne také príjemné na nosenie, takže Ešte tu mám teda jedno tričko, je to už tričko s dlhým rukávom, takže už tie letné veci sme úplne prešli. A je to takéto krásne tričko Adidas s dlhým rukávom, predĺžené s rozpárkami na bokoch. Ja ho mám z fotenia pre Street Sportline. A mohli ste teda aj vidieť nejaké fotky na Instagrame z toho fotenia. A to logo inak je také zaujímavé, to ma hneď upútalo, keď som sa toho dotkla teda. Pretože je to taká guma, alebo silikón, alebo niečo také, ale sa tak lepí zvláštne. Je to taký zaujímavý materiál, na tričku som sa s tým ešte popravde nestretla.
A aj preto sa mi páči, že je to také zaujímavé a tričko mám rada. Potom tu mám jednu mikinu, je to takáto mikina z H&M, takáto krátka crop topová. Tá farba sa mi nenormálne páčila, je to taká hnedka, taká pudrovo hnedá farba. Pôvodne stála 20 eur, ja som ju vychytala za 5 eur v Zlave. Wow! Mne sa proste nikdy nedarí nájsť nejaké pekné kúsky v Zlavách. Aspoň raz sa mi to teraz podarilo. A čo som chcela povedať? Páči sa mi, že aj u nás začali viac predávať takéto kropové veci, či už takéto mikiny kropové, alebo crop topy, trička krátke, pretože aj k takej malej postave, ako mám ja, si myslím, že to vyzerá dobre. A je to proste teraz in. Teraz sa presúvame k bundám a bundy tu mám 3. Fakt super, že je leto a kupujem si jesenné veci. Jedna z týchto bund je takáto nádherná, béžová, kriváková bundička z H&M. Toto je vlastne druhá vec, čo som vychytala. Som zabudla. Pretože pôvodne stála 60 eur, keď som na ňu prvýkrát kúkala v modrej farbe, tak som si povedala, že 60 eur, že to mi príde proste moc, že až tak proste za ňu nechcem utratiť a teraz som ju našla teda za 20 eur. Dosť dobre. Ja proste tento street bund milujem. Dá sa to zladiť do elegancie, dá sa to zladiť do športova, do proste všeličoho a je to proste univerzálne podľa mňa a hodí sa to takmer každému, takže pre mňa tieto bundičky sú úplný top a taký must have v šatni. A teda toto je taký zvláštny materiál, že to vyzerá na prvý pohľad niečo ako taká brúsená koža. Samozrejme to není koža, je to nejaký polyester. Ďalšia bunda, ktorú som ešte ani raz nemala síce na sebe, ale ju úplne milujem, tak je táto bundička z Bershky. Proste milujem tento tvar, tento strih. Je teda z Bershky, stála 30 eur. Majú ju v rôznych farbách, videla som v žltej, v čiernej, v citrusovej, takej fuksiovej, potom v svetloružovej a v žltej. Takže majú tam veľa farieb na výber a toto je XS-ko, taktiež mi sedí jak ulia, takže sa čudujem, pretože mňa niekedy aj tie XS-ka sú veľké. Je tmavá, takže sa bude dať zladiť s viacerými vecami. A není taká úplne obyčajná, vlastne nie je to čierna koženka, ale nádherná farba. Myslím si, že táto farba hlavne na jeseň bude úplne vynikať, hlavne s nejakým bordovým rúžom. A z ďalšej bundičky mám taktiež ohromne veľkú radosť, pretože je to taká nádherná riflová bundička, ale není taká úplne obyčajná, pretože nemá taký klasický tvar, ale je taká predĺžená, viac oversized a má to aj vačky, a je taká, nie je to taká úplne tvrdá riflovina, ale taká príjemnejšia na nosenie, takže taktiež z nej mám úplne veľkú radosť a je z Primarku a stále 19 eur. Riflovú bundu by mala mať taktiež každá baba v šatníku podľa mňa, pretože je to klasika. S riflovou bundou nepokazíte asi nič a myslím si, že to asi nevyjde nikdy z módy. Mám tu aj pár doplnkov, ale ukážem vám fakt iba pár, ktoré si myslím, že by vás mohli zaujímať. A prvý z nich sú tieto okuliare, ktoré sa vám páčili na Instagrame a pýtali ste sa ma, že odkiaľ ich mám. Sú to teraz také famous okuliare a sú na rôznych e-shopoch, ale v kamennej predajni som ich ešte nevidela, ja ich mám teda z Chorvátska, pretože ja z e-shopov nechcem objednávať okuliare, pretože vždy si chcem najprv vyskúšať, že či mi vôbec budú sedieť. A mne sa hrozne ľúbia hlavne. Mali tam veľa farieb, ako v tom Chorvátsku ich mali asi v každom stánku. Ale v rôznych farbách, to sú také oranžovo-rúžové tie sklá, mali tam aj čierne s čiernym rámom, modré sklá, barziaké. Ale tieto sa mi páčili úplne najviac a na moju malú hlavu sú možno trošku väčšie, ale mne sa práve že páčia, pretože mi zakrývajú polku hlavy. Potom tu mám nádhernú vec, taktiež z Primarku, je tu táto make-upová taštička s unicornom.
Stála 5 eur, ale myslím si, že je úplne rozkošná, možno trošku infantilná. Je celkom veľká, takže relatívne veľa vecí by sa do nej malo zmestiť. Do kabelky možno neviem, či bude úplne super, ale na také cestovanie niekedy si beriem ruksak so sebou, takže bude úplne super. Primark ma strašne prekvapilo aj čo sa týka čoukrov, pretože tam mali nádherné čoukre. A tento ma úplne najviac upútal, je to takáto ako keby hnedá koženka s mašličkou a s takýmito zvláštnymi vzormi v takej rose gold farbe a myslím si, že to vyzerá úplne nádherne. Nádhera a hlavne stál tam 3 eurá, myslím si, že skoro všetky tam stáli tak okolo 3 eur. Čo je skvelá cena, pretože čo som tak pozerala čoukre v H&M-ku, tak tie sú celkom drahé, od nejakých 7 eur vyššie, alebo tak. Čo je celkom škoda, pretože kvalitou mi to príde skoro to isté. Čoukre, no, bižutka. Kúpila som si na leto jedny topánky, že chcela by som niečo také na opätku slušnejšie na leto. Mám tu takéto sandálky. Nemala som ich vonka ani raz. Tieto boli asi také jediné, čo sa mi v CCCčku zapáčili, pretože sú také jednoduchšie tým, že majú toto viazanie hore, vpredu je voľná špička a ten opätoček sa mi páčil, že je taký zaujímavý. Také letné mi to prišlo, keby aj na dovču, aj keď samozrejme som ich na dovči nemala. Ešte tu mám jedny botázky, ktoré sa mi páčili už dlhšiu dobu, ale kúpila som si ich proste až teraz, pretože vždy si hovorím, že ne, botázky nemôžem, mám ich veľa a nemôžem. Ale uvidela som tieto v dobrej cene, tak si povedala, že to už musí byť znamenie. Tak som si ich zobrala, sú Nike SBčka, sú špinavé, takže sorry. Pripomínajú trošku Vansky tou podrážkou, jednoduchý swoosh, proste jednoduché čierne. Zladím ku všetkému takmer. To sú teda všetky novinky z môjho šatníka. Není to nič extra, ja mám proste takýto jednoduchší štýl. Ak sa vám toto video páčilo, budem rada, keď zanecháte like alebo nejaký komentár, aby som reálne videla, že sa vám páči odo mňa aj takýto koncept videí. Takže to by bolo všetko a majte sa krásne a vidíme sa u ďalšieho videa. Pa, pa. Ja mám úplne bojové podmienky tunak, pretože mi je teplo a šteká tu pes. Ba.